Len pred niekoľkými dňami sa konalo v Seredi športovo-charitatívne podujatie Beh nádeje, ktoré organizovalo občianske združenie Pomocníček. Na akcii sa podarilo celkovo vyzbierať sumu 3700 eur. Radosť organizátoriek však vystriedal smútok po tom, čo na televízii Krea uvideli reportáž o pani Katke z Kajalu. Neváhali a okamžite sa rozhodli pomôcť. Ako všetci vieme a veľmi sa z toho tešíme, ako dopadla táto naša prvá športová akcia Beh nádeje. A začali sme s kolegynkami rozmýšľať a prezerať žiadosti, že teda akým detičkám pomôžeme, a v tom som naozaj uvidela vlastne reportáž o rodine Takáčovej. Sme si tak povedali, že to je také znamenie, že ten osud to tak zariadil, že to tak malo byť, a nemuseli sme s kolegyňami ani dlho rozmýšľať a sme si povedali, že tie peňažky nasmerujeme týmto smerom. Bez rozmýšľania som povedala áno, ideme do toho, ako sa bude dať pomôcť, pomôžeme. Nielen, že ich nasmerovali, ale finančnú sumu určenú na pomoc aj poriadne navýšili. Naozaj sme sa rozhodli, že nebude to tá tradičná pomoc tých 500 eur, ako pomáhame teda žiadostiam, ktoré nám boli poslané, ale že toto je výnimočná situácia. Takže sme sa rozhodli sumou 1500 eur pomôcť tejto rodinke. A vieme, že už teraz to nie je len vyslovene o ich dcerke, ktorá potrebuje špeciálnu starostlivosť, lebo je teda handicapovaná, ako detičky, ktorým pomáhame, ale tá rodina sa ocitla aj v situácii ťažkej z toho dôvodu, že prišla o živiteľa rodiny. Vieme, že to nezahojí tú ranu, ale aspoň trošičku pomôcť. V prvom rade ma to veľmi potešilo. Som bola prekvapená s takou sumou, nerátala som, lebo ja som im povedala len, že mne stačí, keď mi na budúci rok preplatia jednu šoproň. Že baby sa rozhodli takto a ja som im veľmi vďačná. S tými peniažkami budú vykryté liečenia pre malú. Mamičky z občianskeho združenia okrem finančného daru priniesli aj niečo navyše. Tak malej Katke sme priniesli takú hračku, suveníry z nášho združenia, trička z behu, odznaky, nejaké drobnosti, a teda zo sponzoringu nám ešte zostali nejaké napolitánky, cukríky, tak veríme, že trošku ich to poteší. A ešte taký špecidarček, s ktorým sme ani my najprv nerátali, podarilo sa nám vybaviť z predania zo Šale 100 eur poukážku na nákup oblečenia. Tak verím, že to aspoň tých chalanov trošku poteší. Nielen, že čas financií z charitatívneho podujatia si našla správneho adresáta, ale aj účastníci Behu nádeje majú možnosť vidieť, ako pomocníček hospodári. To je fakt klobúk dole pred nimi. A dúfam, že im to vydrží čo najdlhšie. Naozaj veríme, že tí bežci, ktorí nás prišli podporiť a zúčastnili sa, tak vidia, prečo to robili a prečo vlastne my túto prácu v pomocníčku robíme. Ja by som chcela poďakovať všetkým bežcom, ktorí boli, a všetkým, ktorí nám pomáhali okolo behu, pretože veľa z nich tam bolo nezištne, a aby si teraz uvedomili, že naozaj tá pomoc je smerovaná tam, kam má ísť, a stále to tak bude pokračovať. Niet iného slova, len ďakujem. Je to skoro také obyčajné slovo, ale myslím, že vystihuje všetko. Občianske združenie Pomocníček teda opäť pomohlo. Ak by ste chceli pomôcť detičkám aj vy, môžete tak urobiť na detskom predstavení, ktoré organizujú v Seredi 4. októbra. Pre televíziu Krea Stanislava Janegová.